Dobrý deň, milí študenti. Dnes sa budeme zhovárať o vojenských konfliktoch Grékov. Na tejto mape úvodnej máme vyobrazenú Perskú ríšu, ktorej hranice siahali na východ, na východe až pomaly k rieke Indus a na západe až po západné pobrežie po ostrova Malá Ázia. My sme si naposledy Perskú ríšu spomínali pri dejinách Mezopotámie ako posledný štátny útvar, ktorý sa v Mezopotámii nachádzal. Pôvodne je Perská ríša situovaná na území dnešného Iránu a postupnými výbojmi siahala až k týmto územiam na východe a zabrala prakticky celý Blízky východ a ovládla takisto Egypt. A keď sa pozrieme na rozmery Perskej ríše, niekedy okolo roku 500, čo zobrazuje táto mapa, a porovnáme si to s Egejskou oblasťou osídlenou Grékmi, tak je úplne zrejmé, že grécke štáty sa ocitli v situácii obrovského ohrozenia, kedy v podstate Peržania čakali iba na vhodnú príležitosť, aby mohli vyvolať vojenský konflikt a ovládnuť ďalšie územie smerom na západ. Nasledujúca mapa nám vlastne zobrazí tento výrez z tejto väčšej mapy, takže ideme ďalej. A tu sa nachádza západné pobrežie polostrova Malá Ázia, ktoré, ako sme si povedali, patrilo k Egejskej oblasti a bolo osídlené niekedy okolo roku 800 počas veľkej gréckej kolonizácie a vznikli tu grécke kolónie, ako bol napríklad tento Miletos, ale bolo ich tu veľmi veľa, ktoré udržiavali čulé hospodárske a obchodné styky s centrami jednak s Aténami a jednak s mnohými ostatnými mestami mestských štátov. Ale predovšetkým Atény ako metropola mala v tej oblasti západného pobrežia Malej Ázie naozaj najviac tých svojich kolónií. Boli to veľmi dobre prosperujúce a bohaté mestá, ktoré bohatli predovšetkým z obchodu medzi Blízkym a Ďalekým východom na jednej strane a na druhej strane medzi západnou gréckou civilizáciou. Keď sa hranice Perskej ríše približili až k týmto mestám, Peržania chápali, že je výhodnejšie pre nich ponechať tieto mestá fungovať tak, ako doposiaľ, s tým, že perský miestodržiteľ, ktorý sídlil v tomto meste Sardy, vyžadoval od týchto gréckych miest na Malej Ázii, aby platili veľmi vysoké dane z toho výnosného obchodu, čo napokon vyústilo až do povstania týchto gréckych miest v Malej Ázii a vypálením mesta Sardy získali Peržania zámienku zaútočiť proti týmto gréckym mestám a následne voči ich spojencovi Aténam. Toto povstanie týchto gréckych miest, ktoré začalo vypálením Sárd, Peržania úspešne potlačili. Atény boli v zložitej politickej situácii, kedy na jednej strane nechceli nechať svoje kolónie, svojich spojencov bez nejakej pomoci a na druhej strane nechceli zasiahnuť nejakým priamým vojenským útokom proti Perzii, lebo sa obávali obrovskej perskej prevahy. A tak sa obmedzili na dodávky zbraní, dodávky
potravín a prípadne nejakých surovín, ktoré grécke mestá potrebovali v tej vojne proti Peržanom. Po potlačení tohto povstania gréckych miest v Malej Ázii sa Peržania rozhodli vojensky zaútočiť aj na samotné pevninské Grécko a tak v roku 492 uskutočnili prvú perskú výpravu, je označená takouto bodkovanou čiarou. Bola to námorná výprava, ktorá ale skôr ako stihla dosiahnuť grécke pobrežie, skončila neúspechom, pretože perské lode boli zničené búrkou. Trvalo 2 roky, kým sa Peržania odhodlali k ďalšiemu útoku. Ten je vyznačený touto čiarkovanou čiarou. Tento raz smerovali takmer priamo k Aténam a k rozhodujúcej bitke došlo pri Maratóne. A Peržania sa vylodili na brehu Egejského mora. A pomaly sa pripravovali na pochod smerom k Aténam. Gréci vedeli o tomto perskom vylodení a napriek tomu, že boli Peržania v obrovskej presile, vodca gréckeho vojska Miltiades sa rozhodol prekvapivo zaútočiť na perský tábor a takým akoby obchvatom z dvoch strán, kde sústredil vlastne najväčšiu silu Grékov na krídla, sa mu podarilo vytlačiť perské vojsko až ku Egejskému moru a v tom zmetku a využiť vlastne to prekvapenie, sa podarilo Miltiadovi zvíťaziť. A to, čo sa odohralo v roku 490 pri Maratóne, sa zapísalo do dejín aj takými, by som povedal, takou tradíciou, ktorá sa obnovila v modernom období, a to je maratónsky beh. Pretože po tejto víťaznej bitke jeden z vojakov bol vyslaný do Aten, aby zvestoval, že grécke vojsko v tejto bitke zvíťazilo. A tento vojak dobehol do Aten tú maratónskú vzdialenosť približne 43 kilometrov a tam oznámil, že zvíťazili a padol vlastne mŕtvy na zem. No a na počest tohto vojaka sa dodnes behá maratón. Trvalo ďalších 10 rokov, kým sa Peržania odhodlali k ďalšej výprave. Tá išla v podstate dvoma nejakými základnými smermi. Vrátime sa k tej pôvodnej mape. Zobrazuje nám ju plná čiara. Tá plná čiara, ako ju vidíme tu, tak smerovala cez Dardanely v podstate po pobreží a smerovala na Atény zo severu. No a druhá časť, vlastne akoby podporné námorné vojsko, kopírovalo tú dráhu pozemného vojska a pomáhalo zásobovať pozemné vojsko zase na mori. A kľúčové bitky sa odohrali dve veľmi krátko po sebe, alebo súčasne takmer. Bola to bitka pri Termopilách, pri Termopilskom priesmiku, kde sa vylodilo časť teda flotily a toho pozemného vojska a chcelo prejsť cez úzky Termopilský priesmik, ktorý si Gréci zvolili za také najvhodnejšie miesto, ako čeliť veľkej početnej prevahe Peržanov, pretože v tom úzkom priesmiku dokázalo aj početne menšie vojsko udržať v podstate tú nejakú frontovú líniu aj proti veľkej presile.
Bol to veľmi dobrý výber. A problém vznikol vtedy, keď jeden z Grékov zradil a prezradil Peržanom, ktorí sa niekoľko dní márne pokúšali preraziť túto grécku obranu v Termopilách, že sa dá prejsť aj takým chodníkom vlastne ponad termopilský priesmyk a začali postupne presúvať svoje vojsko Peržania cez horský masív, aby sa dostali vlastne Grékom od chrbta a uzavreli ich v obklúčení. Našťastie Gréci sa o tom dozvedeli a rozhodnutie padlo také, že väčšia časť vojska sa stiahla za hradby Aten a termopilský priesmík zostali v podstate chrániť a zdržať tak perskú armádu akurát 300 spartských vojakov na čele s kráľom Leonidasom. Všetkých týchto 300 vojakov pri Termopilách padlo, ale vytvorili vlastne taký časový priestor na to, aby sa zvyšok armády ubránil porážke a stiahol sa za hradby Aten. V tejto tretej perskej výprave v podstate už bojovali aj Spartania. V tej prvej pri Maratóne odmietli ponuku Aten na to, aby sa zúčastnili obrany proti Peržanom, ale pri druhej, teda pri tejto tretej výprave pochopili aj Spartania, že vlastne tá situácia je naozaj vážna a mohla by byť hrozbou aj pre samotnú Spartu a preto vyslali 300 bojovníkov s jedným kráľom, s kráľom Leonidasom do tohto boja. Dodnes sa nachádza pri Termopilách pamätník, pamätná doska, už nie je tá pôvodná, ako bola za staroveku, ale ten nápis je totožný a znie: pútniku zvestuj lakedajmonským, že my tu ležíme, ako zákony kázali nám. Čo je vlastne odkaz na tú spartskú výchovu, ktorá viedla Spartianov jednak k obrovskej obetavosti v súvislosti s bojom a hrdosti alebo teda k vlastnosti nikdy z toho boja neustúpiť. Kým teda pri Termopilách utrpeli Gréci porážku, druhá rozhodujúca bitka sa odohrala pri Salamíne. Bola to vlastne bitka, ktorá sa odohrala na mori a gréckej flotile sa podarilo perské lode zničiť, poraziť, čo sa ukázalo ako kľúčová vec pre ďalší vývoj, lebo aj keď sa podarilo Peržanom dobiť Atény a mesto de facto takmer zrovnať so zemou, na nasledujúci rok im chýbalo zásobovanie, ktoré zabezpečovala perská flotila a tak v nasledujúcom roku, v roku 479, v bitke pri Platajách a v bitke pri Mise Mykale sa podarilo Grékom definitívne zvíťaziť a zabezpečiť si tak vlastne víťazstvo trvalé, pretože Peržania už nikdy nenašli dostatok síl, odvahy na to, aby na Grékov zaútočili. Dôsledky toho, čo sa odohralo v boji proti Peržanom, však boli neblahé v istom zmysle aj pre samotných Grékov. Krátko po tom víťazstve nad Peržanmi od roku 476 Atenčania vybudovali tzv. Atenský alebo Délsky námorný spolok, ktorý sme si my už spomínali v predchádzajúcich prezentáciách. Mal svoju pokladnicu v podstate v Delfách na neutrálnom území. A ten Atenský námorný spolok tvorili atenskí spojenci, ktorí vkladali peniaze do Atenského námorného spolku, za čo vlastne Ateny mali vybudovať dostatočne veľkú a silnú flotilu, ktorá by dokázala čeliť prípadnému ďalšiemu útoku na Grécko zo strany Peržanov. Teda pôvodne tieto príspevky boli na budovanie loďstva, lenže neskôr ho Atény tieto peniaze začali využívať aj na rekonštrukciu a zveľaďovanie Atén. V podstate všetky stavby na Akropole boli postavené akoby na novo, takisto nová sochárska výzdoba a Atény sa stali najbohatším a najvýstavnejším mestom alebo mestským štátom v celom pevninskom Grécku.
S obavami sledovali tento vývoj Sparťania na obranu proti Atenskému národnému spolku. Vytvorili Peloponéský spolok, do ktorého sa v časti pridávali aj bývalí atenskí spojenci, ktorí protestovali proti tomu, že ďalej musia vkladať peniaze do Atenského námorného spolku, hoci flotila je už postavená, žiadny bezprostredný útok nehrozí a Atény tie peniaze využívajú predovšetkým na budovanie svojho vlastného mesta. Tieto dva spolky, Atenský námorný spolok a Peloponéský spolok, sa stali dvoma takými veľmi silnými, protichudnými, antagonistickými silami v Grécku a postupne medzi týmito dvoma stranami vypukol celý rad ozbrojených konfliktov v rokoch 431 až 405, ktoré sa neodohrávali priamo, ja neviem, v Sparte alebo v Atenách mnohokrát, ale na nejakých zástupných bojiskách nejakých iných mestských štátov. A tie konflikty mali striedavé úspechy pre Sparťanov alebo pre Atenčanov. Faktom bolo, že spartské vojsko malo predovšetkým prevahu na suši. Vieme, že spartskí hopliti boli naozaj bezkonkurenčné pozemné vojsko. Atény zase vďaka Atenskému námornému spolku mali prevahu na mori. K rozhodujúcej bitke došlo pri Aigos Potamoi, čo znamená kozie riečky. A v tejto bitke zvíťazila Sparta. K tomu víťazstvu jej dopomohlo aj to, že v samotných Aténach vypukol mor, ktorý značne zdecimoval miestne obyvateľstvo. A po tomto víťazstve Sparťania inštalovali v Aténach vládu tyranov, to znamená diktátorov, ktorí nerešpektovali princípy aténskej demokracie. A konečným faktom zostáva to, že obidva tieto štáty boli vzájomnou vojnou natoľko vyčerpané, že ich vzájomné oslabenie využíva ich tretí sused, dovtedy pomerne zaostala krajina alebo zaostalý grécky štát Macedónia na severe. Pod vedením jej kráľa Filipa zaútočila na Grékov a Grécko si podrobila. To, čo bude nasledovať po porážke Grékov zo strany Filipa Macedónskeho, to už je kapitola, ktorá sa týka poslednej fázy gréckych dejín, ktoré nazývame helenistické obdobie. A o tom sa porozprávame na budúce.